Zuzka Lišková, rozhodne nerozhodný kvíz, vyberáš si z dvoch možností. Poďme na to. Jesť radšej nalačno alebo po jedle? Nalačno. OK, jesť veľa a často alebo menej a častejšie? Veľa a často? Po 10:00 večer, jesť radšej čokoládu s obsahom kaká 60 alebo 70%? 70. Cvičiť pravidelne raz za týždeň alebo stačí si dať raz za 3 mesiace týždňový pobyt s cvičením? Tak určite raz za týždeň. Mať radšej osobnú alebo neosobnú trénerku? Osobnú. Po pečenom bravčovom pekáč radšej vymaskať chlebíkom alebo si to mastné z toho pečeného bravčového vyliať na knedlu s vajcom a dať si to na večer? Tak s tým chlebíkom asi. Trošku mi vymaskať, dobre? To ľubíš to alebo nie? Asi aj áno, ale tak raz za čas. Raz za čas. Doplň vetu. Ovocie a zelenina mi napríklad vôbec nechutia, keď... Keď deň predtým pijem nejaký alkohol. Ach, bože, takže pozor s alkoholom. Mlieko radšej surové alebo pasterizované? Pasterizované. Obed s rádiom vlna alebo rádio vlna s obedom? S rádiom vlna. A výživné múdro na záver. Jedzte pravidelne, neobmedzujte sa a hlavne nehladujte. Ďakujem veľmi pekne. Našou hostkou bola Zuzana Lišková, výživová poradkyňa.